Čaute, vítam vás pri ďalšom blogu. Dneska vám ukážem nejaké tlačítka, tie budíky, čo znamenajú. Keďže zajtra tá troječku idem dať do servisu a už nebudem. Nie je tak skoro asi. Momentálne stojím v servise Shenov Bobcat. Mám ho na krbe, pôjde do opravy. Čo tu máme? Predné hmlovky, zadné hmlovky, svetla, parkovacie, stretávacie, osvetlenie prístrojovky, kontrolky, všetko čo svieti na červeno je už zle, oranžová je nejaká kontrolka, niečo zapnuté, alebo stav paliva, zelená smerovky a zadný pohon treba. Otáčkomer, tachometer, tlak vzduchu, tlak oleja, palivomer, webasto, autorádio, vyhrievanie zrkadiel, kontrolka testovania brzd, či svieti. Musíme zapnúť šťavu, kontrolka blika, ak by nám náhodou došiel vzduch, aby sme vedeli, že kontrolka funguje, že nie je vypálená žiarovka. Tlačítko ABS, zapínanie, vypínanie, vypínanie čerpadla. To mám kvôli tomu, že mám hydraulickú ruku, tak osobitne musím zapnúť čerpadlo, aj keď vyklapám. Uzavierka diferenciálu, zadný pohon, rádio som povedal, klima kontrol, ovládanie kúrenia, ktorá ešte funguje, lebo väčšinou je problém s tým, že sa nedá prepínať teplý a studený vzduch. Treba buď vyklopiť kabínu, alebo vojsť pod auto a ťahlom potiahnuť, alebo zatlačiť ťahlo, aby sme si prepli vzduch. Toto je sranda, toto je GPS, tým sa prihlasujem. Výstražné smerovky, osvetlenie kabiny, zapalovač 1, 2, 24, 12. Toto je nabíjačka na ovládač. Prevodová páka, teraz nevidno, lebo chlapci mi to otrhli celú, ale s týmto sa prepína veľká malá a je to obyčajné háčko skoro 1, 2, 3, 4. Keď sa viacej potlačí do pravej strany a počká sa troška, tak môžeme hodiť 5, 6 a na ľavej strane je spiatočka k sebe dopredu a dole k sebe dole je crawling. To používam, keď nejako hlboko zapadnem alebo niečo podobne, alebo spotrebujem mi strašne pomaly, to je taký silný mód, dalo by sa povedať. Páčka smerovky, doprava, doľava, stierače, prvá poloha, druhá poloha, opačne cyklovač, tu je truba, ostrekovače je tu, zatlačím, toto je motorová brzda, ktorá nefunguje ako ináč, kľúč, ktorým sa štartuje a vypína, štartuje sa ako Škodovka, klasicky, no prvá poloha a druhú polohu štartujem. Tu máme ešte nastavenie zrkadiel, práve ľavé, ale iba vrchné, veľké, malé treba ručne. To mám stiahnuté, lebo keď bolo minulého roku tak teplo, tak mi ho doslova odlepilo jednu aj druhú stranu. Tu máme tachograf, klasický Siemens, digitál. Dvíhanie okien, sedačky, vzduchová, keďže mám troška väčší pupok, pri vystupovaní si vyfučím. Toto je páka na sklápanie korby, ak chcem vyklapať, vyklapať. Musím si najprv zapnúť čerpadlo cez spojku, teraz je vypnuté, zapnem. Dám do prvej polohy, zapnem čerpadlo druhé a môžem vyklápať. Toto je, že stoj a týmto spúšťam dole. Dobre, takže jazda vyzerá si takto, zatvoríme si dvere. Skontrolujeme, či máme neutrál. Kľúčik prvá poloha, ak je zima, musíme nažaviť. Ručná brzda,
to čo nechce.